Na štvrtkovom dopoludňajšom tréningu trénoval s chalanmi za týmu aj najlepší hráč mesiaca september z mládeže Sebastian Prášek. Sebo, tak máš za sebou tréning za týmom, ako si ho užíval? No, bolo to vynikajúce, hlavne s Jakubom Paurom, ktorý pozbudzuje, a pri Bagu bola s nimi veľmi veľká sranda. Hej, práve teda pri Bagu sa ti podarilo dostať na zem obrancu Denisa Vavra, ako to vzniklo? No tak, provokoval, tak som hodil z kozačku a bolo. Čo sa týka toho druhého cvičenia, tá strelba, dokonca sa ti podarilo dať gól Milošovi Volešákovi? No, bol to určite skvelý pocit, dať gól jednotke žilinskej a dúfam, že sa mi to bude dať aj naďalej. V čom myslíš, že bol najväčší rozdiel medzi vašimi tréningami a tréningami A-tímu? No hlavne prudké prihrávky a rýchlosť hry. Čo by si ešte možno odkázal svojim kamarátom, rovesníkom, aký to bol pocit si zatrénovať za tímom? No je to vynikajúci pocit, ale treba na sebe ešte veľa pracovať, aby sme boli takí ako oni.